Relácie v denníku Postoj vznikajú len vďaka finančnej podpore našich divákov a čitateľov. Prosím, pridajte sa k ním. Dávate nám tak možnosť slobodne tvoriť. Už vopred vám srdečne ďakujeme. Vítajte pri ďalšej debate denníka Postoj. Udalosti posledných dní budem dnes rozoberať s Lukášom Krivošíkom. Dobrý deň. A Michalom Magušinom. Dobrý deň. Začiatkom tohto týždňa bol zverejnený ostrý list 11 prokurátorov, dnes už bývalej špeciálnej prokuratúry, ktorí napísali generálnemu prokurátorovi Marošovi Žilinkovi. Kritizujú v ňom viaceré jeho kroky z uplynulých rokov, ale najmä chaos, ktorý nastal pri presúvaní agendy po zrušení špeciálnej prokuratúry. E, Lipšita spolu hovoria aj o tom, ako stále niektorí prokurátori nedostali vyšetrovacie spisy na ktorých mali pokračovať. Ako ste vnímali tento list a vyjadrenia prokurátorov? No, mňa prekvapilo v prvom rade teda to, že išlo, myslím, že o 11 prokurátorov, čo je asi tretina z tých um, prokurátorov, ktorí boli presunutí zo, špeciálnej, zo zaniknutej špeciálnej prokuratúry na generálnu prokuratúru. 11 28. Áno, áno, takže, takže zjavne nie je tam jednota, ale teda je už vidieť, že vznikli tam nejaké problémy, že ak sa zdalo, že po skončení, po zániku, zrušení špeciálnej prokuratúry sa jednoducho špeciálnej prokuratúry presunú na generálnu prokuratúru a tam bude, tam po nich zláhne zem, tak zjavne to nie je ten prípad a zjavne sa opierajú o veci, ktoré naozaj by mohli verejnosť zaujímať, ono na prvý pohľad tá verejnosť asi... Nie, prečo si povie, veľa ľudí si povie, prečo by ma malo zaujímať, že nejaké spisy, nejaké škatule so spismi nedorazili, alebo že je tam nejaký chaos, ale mm, je to preto, lebo treba si položiť úlohu, treba si, treba si možno aj položiť otázku, že či to nebolo zamýšľané, lebo bolo jasné teda, že tí prokurátori niekam prejdú a keď sa zruší špeciál prokurátorov, bolo jasné, že tam vzniknú organizačné problémy a tie organizačné problémy so sebou potom prinesú aj možno nejaké sklzy, Zároveň trestný proces je, je v istom zmysle aj zviazaný možno nejakými, sú tam aj nejaké lehoty, ktoré treba dodržiavať. To znamená, že, že, že možno aj toto sledovala tá, tá, to zrušenie špeciálnej prokuratúry zo strany vládnej koalície, že vytvoriť takéto, vytvoriť prostredie, v ktorom naozaj budú spisy všelijako kolovať a budú potom všelijako pridelované. Čiže um, toto mňa tam za, zarazilo. Ale je to naozaj ako téma, vieme zase súčasne, že ďalší prokurátor, prokurátori, z riadných prokurátor, myslím, že z krajských prokurátor sa zastali zase generálneho prokurátora. Čiže ťažko sa teraz v tom hľadá ten dobrý a ten zlý. Myslím si, že by sme tomuto mali ako novinári odolať. Možno, že mnohé veci sú viac 50 odtieňov šedej v tejto záležitosti. Ale Míšo so mnou asi nebude súhlasiť. Michal, máš pocit, že sa potvrdili tie obavy, že ten presun tej agendy spôsobí veľké problémy? To je úplne jasné, na to odpovede áno, jednoznačné, o tom ani netreba veľmi debatovať, však už len fakt, to myslím, že, že to je už len technicky, keby sme sa pozerali, že č, aké problémy tam vznikli a prečo vznikli, to je už zaujímavejšia otázka, že máme prázdne kancelárie a prázdnu budovu, kde predtým úrad špeciálnej prokuratúry v Pezinku sídlil a spisy, ktoré mali dostať prokurátori, sú niekde v pivnici na generálnej prokuratúre, pomaly postupne sa dostávajú k tým prokurátorom, ktorí ich mali dostať že to je jasné, ale ja absolútne nesúhlasím teda, Lukáš, ako si predpokladal s tým, čo si povedal, pretože podľa mňa tam je niekoľko vecí úplne jasných. A teraz nechcem úplne jednoznačne hovoriť, že v tých kategóriách, že dobrý, zlý, ale že na opis tej situácie je veľmi dôležité uvedomiť si, že, že čo konkrétne tí prokurátori 11 vyčítali Marošovi Žilinkovi v tom, v tom svojom otvorenom liste. No tak sú tam veci ktoré za normálnych okolností by vôbec nemali byť možno súčasťou predmetom verejnej debaty. Že tak interné na nejakej porade alebo v nejakých interných dokumentoch, e-mailoch by si mali tí ľudia vyriešiť na, na generálnej prokuratúre sami. To sú veci typu, prečo mi meš, meška pridelenie spisu, ktorý je v pivnici, prečo nie je ešte na mojom stole, aj keď už mal byť alebo že prečo v mojej kancelárii je iba koberec, ako tuším, že prokurátor Michal Šúrek sa stiažoval v jednom rozhovore. Že nemám ani kus nábytku, na ktorom by som mohol sedieť. Nemám tam vlastne nič, iba koberec. Toto citujem ho z jedného vyjadrenia. A, a potom, že vyčítajú veľmi generálnym prokurátovi tú rýchlosť. Že muselo to prebehnúť takto rýchlo, že teraz nevieme, kto má kde veci pričom tam sú prázdne kancelárie v Pezinku, kde sme pokojne ešte mohli zostať nejaký mesiac navyše, už pod hlavičkou generálnej prokuratúry a postupne si pomaly presunúť naše veci. To je trošku také, že vec, ktorá sa dá riešiť aj interne, ale mm -hmm. a, a aj táto interná vec svečí o nejakom väčšom a dôležitejšom fenoméne. Sú tam aj vážne veci, pretože a podľa mňa z tých výhrad aj z faktickej situácie, z faktickej situácie je to jasné, je evidentné, že vojna medzi špeciálnou a generálnou prokurátorou pokračuje, aj keď špeciálna prokuratúra už neexistuje. Tá vojna pokračuje. Tá, ten, je evidentné z tých výhrad, že Maroš Žilinka ako generálny prokurátor urobil všetko preto, aby tým nepohodlným prokurátorom, ktorí boli na úrade špeciálnej prokurátory, s ktorým nemá dobré vzťahy a tak ďalej, aby im urobil zle. Aby ich predelil na úseky, ktoré nesúvisia s ich predchádzajúcou činnosťou. Absolutne. To je jedna z tých výhrad, ktoré tam zazneli. Aby aby ich napríklad vyštval z generálnej prokuratúry, lebo oni, dvaja z nich, skúsení aj s medzinárodnými skúsenostiami, Matúš Harkabus a Daniel Mikuláš, títo dvaja prokuratúry, dopredu avizovali, že je pre nich nevýhodné zostať v Bratislave, že čím generálny prokurátor neprideli miesto v Žiline, kde bolo v tom čase jedno voľné miesto, kde mohol dať niektorého z nich, a on tam nikoho nedal a oni skončili úplne. Oni odišli z prokuratúry, títo ľudia. A potom tam upozorňujú na to, že kolegyne prokurátorky generálnej prokuratúry, ktorí majú za sebou históriu kontroverzných rozhodnutí v politicky citlivých veciach, sú Marošom Žilinkom naopak protežované a, a majú tam privilegované postavenie na tej prokuratúre. Takže podľa mňa je evidentné toto. Maroš Žilinka nespravil žiadne ústretové gesto voči tým ľuďom, ktorí prišli zo špeciálnej prokuratúry. Absolútne. No, práve nevieme, naopak... nevieme zase, čo sa odohráva. No, vieme, v, -te, tej vieme fakticky, vieme čo, čo tí ľudia robia. Jeden, čo robili predtým, čo robia mm -hmm. teraz. To, to, vieme a poznáme aj jeho vyjadrenia, ktorý hovorí, že podľa ich odbornosti sa rozhodoval, kam ich zaradí. Ve to je úplne evidentná lož, bez ohľadu mm -hmm. na to, či to tvrdí Lipšicová skupina alebo nejaká iná skupina. Že fakty o tom hovoria. Dobre, ja len... Takže, moja poznámka posledná tam. k tomuto je, že že podľa mňa aj tento list svedčí o tom, že vojna pokračuje, že títo ľudia tam majú svojho lídra, to je asi Daniel Lipšic, sú v takom otvorenom konflikte s Marošom Žilinkom tí ostatní, že sú ochotní ísť na verejnosť aj s vecami, ktoré by sa bežne mali veľká časť z nich riešiť internet. No, Dobre, ale nemáš teda pocit, že to bola zbytočná eskalácia možno toho napätia? No z ich pohľadu, podľa mňa tých prokurátorov, ktorí to napísali ten list, to podľa mňa vôbec nie je zbytočná eskalácia. No, môže sa nám zdať minimálne z faktického hľadiska, že niektoré tie veci nemusí verejnosť vôbec nevedieť, že mi chýba koberec alebo stolička v kancelárii a kancelársky stôl, to nemá čo verejnosť riešiť, ale oni chcú byť v tom konflikte s Marošom Žilinkom, lebo im to dáva, vytvárajú nejaký mocenský protipol v rámci prokuratúry, ktorú autokraticky spravuje on. Ja len by som dodal, ja v tomto s tebou súhlasím, že áno, tá, ten, ten, to napätie zjavne tam pokračuje aj ďalej. Čo som chcel ale povedať tým mojim vstupom iba je, že ja, teda, ja, su, ja tu nie som v roli obhajcu Maroša Žilinku, ani, ani žalobcu Daniela Lipšica. Ale Daniel. chcem iba naznačiť to, že napríklad je pravda, že Maroš Žilinka by mohol na svoju obranu povedať napríklad argument, že keď sa pred rokmi kreovala špeciálna prokuratúra, tak tiež došlo možno k situácii, ktorá by sa dala, expresívne označiť za chaos, lebo um, zrazu sa museli na jedno pracovisko presúvať spisy z celého Slovenska na základe vecnej príslušnosti a potom sa museli aj no najímať noví prokurátori, ak si to správne pamätám. To znamená, že, že oni môžu aj povedať, ja si myslím, že... že po tej skúsenosti, áno, smeráci a vládna koalícia si mohli povedať, že áno, že týmto spôsobom nejakým spôsobom um, zasabotujeme kauzy, lebo si to pamätali, ale zase z pohľadu generálneho prokurátora on môže povedať, že, že proste takto je, keď sa stiahuje teda, celé teda, teda oddelenie. Takže v tomto... To je, to je veľmi nesprávne povedať tento hmm. argument v tejto chvíli, pretože ty si ten argument zameral na nejakú... Uh, formálno praktickú vec, ktorá mm. sa týka presunutej inštitúcie z jedného miesta na miesto. Lenže to bola dokonca, ak sa nemýlim, že menšinová časť toho listu tých prokurátorov. Mm. To bola, a tam boli o mnoho vážnejšie výhrady. A tá najvážnejšia je, že sa tých ľudí, ktorí predtým boli dlhé roky robili na nejakých vážnych kauzách, ktoré sa neriešili na inej prokuratúre mm. na Slovensku, iba tam, na úrade špeciálnej prokuratúry, on z tých ľudí pridelil na úseky, ktoré vôbec nesúvisia s ich praxou. A to sa nedá vysvetliť tým, že tu je chaos pre zmenu inštitúcií. To je proste jednoznačná. Ja neviem, ako to nazvať inak, a možno ako zlomyselnosť generálneho uh -huh. prokurátora. Alebo že chcem týmto ľuďom nakoniec, tým, že im dám takúto náplň práce, povedať, že odíďte sami. Uh -huh. Odíďte sami. Lebo toto nie je to, čím ste žili posledných 20 rokov, čo vás najviac baví. Ja vás nechcem rovno vyhodiť, lebo to vyzerá zle a mal by som to aj komplikované, keby vás chcem vyhodiť z nejakých akože, pracovnoprávnych dôvodov. Ale, ale odíďte. A tomu sa oni preto otvorili nebráňa, podľa mňa. Budem aj teraz ten advokátus diaboli, ale zase vieš že, aj, že pri našej práci niekedy musíme písať aj články k témam v, v rámci nejakého týždenného diania, k ktorým nemáme osobný vzťah, alebo teda ale v čase, kedy by sme napríklad písali radi o témach iných, to znamená, vieš zase... To je porovnateľné, že tvoja novinárska práca, kde si naštuduješ niečo o nejakej téme a práca špecializovaného prokurátora, ktorý musí poznať proste legislatívu, to je podľa mňa neporovnateľné. A okrem toho, keby máš tu v redakcii no nie, človeka, tak, čo 20 prokuratúra má tiež nejakú... Ako ja teraz ako zom... sa, hovorím, ako ja nechcem sa ja sa nech ne, naozaj nechcem vyznieť tak, že sa zastávam uh, Maroša Žilinku, len teda ako, je to proste vyvíjajúca sa vec, ako nie, hovorím, mňa ja tam zaujalo, že, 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 že ďalšie, ďalšia, možno väčšia časť tých prokurátorov presunutých zo špeciálnej prokuratúry sa neozvala, že tam niektoré možno dôležité mená chýbali, je otázka, či oni sú so svojím zaradením spokojní, je otázka, či chcú uh, možno skúsiť to pod Marošom Žilinkom, že jednoducho robiť si svoju prácu, uh, neviem si to vysvetliť, uh, je to možné, že je to tak ako ty, ako možno, že vytvárame teraz ako umelý konflikt medzi nami, alebo umelú výmenu názorov? Nie, tak držme sa faktov. Žilinka povedal, že keď sa ho pýtali, že na základe čoho rozdelil tých prokurátorov úradu špeciálnej prokuratúry na tie jednotlivé odbory generálnej no. prokuratúry, tak povedal, že nedal k tomu žiadne rozsiahlejšie vyjadrenie, povedal iba na základe odbornosti. Hm. Ale to je úplne mimo. Takže tento argument je úplne mimo. V mnohých tých prípadoch, jeden teraz konkrétne mena prokurátorov hovoriť, že to je známy hmm. fakt, že už len táto jedna vec nesedí. Potom evidentne, kde mohol výzvu stretiť tým kolegom, ktorí chceli ísť do Žiliny na krajskú prokuratúru, nevyšiel. Bol tam voľné miesto, dal tam človeka, ktorý je jeden z najväčších ideových rivalov e, jedného z tých prokurátorov, ktorí tam chceli ísť. Že, podľa mňa... Že, že ak môž, my sa máme kriticky pozerať aj na prokurátorov špeciálnej prokuratúry, ale tá najväčšia výhrada alebo otáznik, ktorý bol nad ich činnosťou, sa týkal niektorých rozhodnutí, že či neboli príliš aktivistickí pri veľkých politických kauzach, či zbytočne nenadkvalifikovávali niektoré skutkové podstaty, ktoré súviseli s politicky exponovanými ľuďmi, že to je podľa mňa úplne správna výhrada, a je nesprávne, keď niekto z novinárov je Lipšicovec, iný je Žilinkovec, ale v tomto prípade, keď sa rozprávame o tom, že mm. ako sa Maroš Žilinka postavil ku ľuďom, ktorí k nemu z USP prišli na generálnu prokuratúru a keď aj dáme bokom technické veci, mohol počkať, nech to plínulejšie prejde a tak ďalej, tak, tak sú tam že vážne mm. veci, ktoré hovoria o tom, že a ja to poviem tak všeobecne, aby som nešiel do toho konfliktu, ktorý tam oni majú, že, že vojna pokračuje, že, že toto je evidentne konflikt, ktorý tá skupina ľudí nech budú čokoľvek robiť na generálnej prokuratúre, tak oni budú tvoriť nejakú opozíciu Marošovi Žilinkovi a, a podľa mňa v najbližších rokoch budeme vidieť, že sa to nejako vyvinie. Akože ten najjednoduchší spôsob, aký no, sa, to vyvinuť, sa to môže vyvinúť, že veľa z odíde to úplne Odchodom, preč. No, jasné, to akože skončí zrejme ich Ale odchodom. sa to môže vyvinúť tak, že pri zmene politickej garnitúry bude jasné, že toto bola nejaká opozícia, ktorá bola voči tomuto človeku, ktorá sa z hľadiska inej politickej moci pri voľbe generálneho prokurátora bude mať nejaké lepšie karty. Hej, to... mm -hmm. Dobre, prejdeme k ďalšej téme. V stredu zvolal premiér Robert Fico Tlačovku, na ktorej spolu s ministrom spravodlivosti Borisom Suskom hovorili, že pracovníci Najvyššieho súdu odmietli kontrolu z ministerstva spravodlivosti. Tá sa mala týkať sprístupnenia informácií zo systému, ktorý prideluje prípady sudcom. Fico tvrdil, že dôvodom bolo prísť na to, prečo mnohé citlivé kauzy týkajúce sa vtedajšej opozície pripadli v minulých rokoch trestnému senátu sudcu Juraja Klimenta. Predseda Najvyššieho súdu Jan Šikuta sa voči jeho slovám ostro ohradil a vravel, že to vníma ako nátlak a zásah do nezávislosti súdnictva. O čom podľa vás vypoveda tento spor? No je to veľmi zvláštne, že potom ako Robert Fico veľmi silne kritizoval ústavný súd, tak teraz ide do akéhosi konfliktu s Najvyšším súdom, pričom na čele obidvoch inštitúcií sedia ľudia, ktorí... To, to nie sú ľudia ako Daniel Lipšic, ktorí by boli, ktorí by boli radikálne vyprofilovaní protivládne, alebo boli, mali by za, na, za sebou nejakú, nejakú proste, nejaký politický aktivizmus. Ja si myslím, že tá vláda, ak by chcela, tak Ficová vláda by pokojne mohla s ľuďmi ako pán Fiačan alebo pán Šikuta koexistovať. Hej, a to, že na nich Fico útočí, tak to je pre mňa veľmi zvláštne a potom naozaj to zadáva tej myšlienke, že po policii, prokuratúre a prezidentskom úrade, lebo prezident môže dať milosť alebo amnestiu, tak sa vláda asi chystá ovládnuť aj justíciu. Inak teda iné vysvetlenie, inak si tieto konflikty vysvetliť neviem. Michal, vidíš to rovnako? Áno, ale rád by som k tomu niečo niečo doplnil, podľa mňa zôležité, Tak poďme najskôr od tých menších vecí k tým väčším. Tá menšia vec sa týka tých právnych technikálií. Lebo to, čo sa stalo na najvyššom súde, bolo, že tam prišli hodinu predtým, zatelefonovali ľudia z ministerstva spravodlivosti, prišli tam a povedali, žiadame od vás, tuto máme nejaké úložisko dátové, žiadame od vás všetky spisy, ktoré ste tu mali od roku 2001. A im hovoria, nebláznite, že ak to je obrovské množstvo spisov, to vy chcete akože teraz dostať spisy za posledný... Interný... to chceli asi na nejakom dátovom nosiči, sa neviem. Áno. Ne? Hej, ale že že takéto obrovské množstvo informácií ide kontrolovať za 20 rokov alebo koľko, za veľa rokov? Že nie je to v žiadnom prípade, že... A potom, že chceme od roku 2019, povedali. Aspoň tak to interpretoval, tuším, predseda Najvyššieho súdu, pán Šikuta. Potom zmenili ten termín, od ktorého to chcú, na rok 2019. To im tiež odmietli dať, lebo prečo si máte, bez udania nejakého špecifického dôvodu, nahrať toľko, také obrovské množstvo, všetky spisy, ktoré tu sú? A keď Fico, tuším, argumentoval v tom, ako si to zacitoval, že chceme zistiť, že ako je možné, že sudca Kliment, ktorý je v jednom z tých senátov trojčlenných, dostal toľko politicky citlivých káuz, ktoré sa mimochodom týkali väčšinou ľudí okolo Roberta Fica, alebo ktorí robili s jeho garnitúrou. Tak, tak na to je predsa elektronický systém, ktorý prideluje tie jednotlivé spisy. A pre porovnanie, podobný typ kontroly nastal, tuším, v ten deň alebo deň potom aj na špecializovanom trestnom súde. Tam, ale podľa slov jeho predsedu Jána Hrubalu, sa udialo to, že tam prišla ministerská kontrola a povedali, že ideme skontrolovať, elektronické vstupy, ideme skontrolovať vstupy do elektronické podateľne. To dáva oveľa väčšiu logiku, že chceme sa pozrieť, že či ten systém, ktorým sa elektronicky pridelujú spisy, je v poriadku. Či tam nevstupovala nejaká neoprávnená osoba, či všetko beží podľa toho nastaveného náhodného pridelovania, tak ako má byť. Že ak je argument, že chceme skontrolovať, či sa férovo rozdelujú spisy na základe toho princípu, ktorý je určený zákonom, toho náhodného pridelovania, tak to je v poriadku, ale to sa nerobí, takže vezmete všetky spisy od roku 2019. No a e, technická otázka, právnici, ktorí nás sledujú, nám to možno vyjasnia, aj sa tým budeme zaoberať, je, že má vôbec ministerstvo spravodlivosti kompetenciu prejsť a žiadať bez nejakého špecifického dôvodu všetky spisy, ktoré sú tam od nejakého časového obdobia? Možno má, ja neviem. A to je podľa teba teraz tá neviem. kľúčová otázka. Tej to si z... nemyslím, že je kľúčová otázka, ale je dôležitá z hľadiska akože právnosti a protiprávnosti toho konania. Toho... Podľa mňa oveľa dôležitejšia otázka je motivácia toho, že prečo sa toto deje. Prečo tam prídu tí ministerskí úradníci a chcú takto kontrolovať súdnu moc, ktorá má mať nejaký typ kontroly. Aj z hľadiska, aj zo, zo strany rezortu spravodlivosti, samozrejme. No a ja si myslím aj na základe toho, ako sa tej témy drží FICO, aké argumenty opakuje, aký minister je teraz na ministerstve spravodlivosti, že to je takto. Podľa mňa to je odstraňovanie nepriateľa. No, tak ako som povedal, že na GP pokračuje vojna s bývalou špeciálnou prokuratúrou, tak Robert Fico pokračuje v tom, čo začal. Prečo on je pri moci? Veď on by dávno už podľa mňa nekandidoval o týchto volieb. Však ocitol sa aj v existenčnom ohrození. Ľudia okolo neho začali byť trestne stíhaní. On sám hlasovalo sa o tom, že či bude súdca rozhodovať o jeho vzati do väzby. V parlamente sa o tom hlasovalo tak keď sa dostal k moci, tak to je, v niečom to je veľmi logické. Mením Naku, Matúšu Taještok, reorganizácia Národnej kriminálnej agentúry. Oriešite políciu tak, aby sa tá situácia už nikdy nezopakovala. Riešim prokuratúru. Bola zrušená špeciálna prokuratúra s generálom. Tam to vyzerá tak, ako sme sa bavili. Potom zostáva už iba justícia. Dejú sa zmeny v súdnej rade. Už školovalo aj meno Štefana Harabina, aj keď to sa nezdá úplne pravdepodobné v tejto chvíli. No tak... Využije tomu všetky, sa asi dostane, všetky možné mechanizmy na to, aby sa už nikdy nezopakovala situácia, ktorá bola predtým, keď bol, bola pri moci predchádzajúca vláda, že boli v ohrození trestnoprávneho hľadiska. Toto sa podľa mňa deje a to je podľa mňa skutočným cieľom aj týchto ministerských kontrol na špecializovanom trestnom súde a na najvyššom súde. S tou témou spravodlivosti a právneho štátu justície súvisí práve aj diania okolo súdnej rady po odvolaní Jána Mazáka z postu predsedu. Strana SNS prišla tento týždeň s návrhom nominovať Štefana Harabina do súdnej rady. Premier Fico to priamo neodmietol. O Harabinovi povedal, že je to veľmi múdry človek, ale prekáže mu jeho forma, ako sa vyjadruje. Je nominácia Harabina iba akousi hrou zo strany Andreja Danka, alebo je to áno, myslím, reálne? Že to, myslím, že je to súčasť jeho tak by som trolovania. Jeho prvoradným prvo cieľom je samozrejme stať sa predsedom Národnej rady. No a ukazuje týmto vlastne koaličným partnerom, že ako on všade môže ešte ostatným robiť zle. Čo sa týka ale tej samotnej voľby, tak my sme sa o to zaujímali počas tohto týždňa a minimálne zo zázemia čas, strany HLAS zišlo, že teda v žiadnom prípade. A druhá vec je, že aj keď Robert Fico sa, teda ako sa vyjadruje teda veľmi obdivne o Štefanovi Harabinovi, myslím si, že to nie je ani v záujme smeru, a to preto, lebo vlastne Štefan Harabin je, je z pohľadu smeru neriadená strela. To znamená, že to on nebude poslušne pod, pod kontrolou vládnej koalície, bude hrať zase svoju nejakú vlastnú hru a, a myslím si teda, že je, to, že, je to, že, je to, že je to troška taká virtuálna debata. Takže Štefan Harabin v súdnej rade nie je aktuálna hrozba? No, neviem, či to vieme takto povedať. Zdá sa dnes, že skôr nie, že nie je to hrozbou kvôli pozícii strany hlas. A kvôli tomu, čo povedal Lukáš, ja úplne súhlasím aj v tom, čo si povedal o vzťahu smeru k Štefanovi Harabinovi. Pred chvíľkou som sa o tom rozprával so skúsenejším kolegom Najchrákom, ktorý potvrdil môj dojem, ja si to pamätám tak hmlisto, konca Štefana Harabina v tých najvyšších orgánoch justícii tak jeho vlastne odstavili od tých jeho najvyšších pozícií aj ľudia, ktorí boli spájani alebo priateľsky naklonení ku strane smeru. To nebol úplne človek Smeru, Štefan Harabino, bol skôr človek HZDS, ktorý ale slúžil aj záujmom Smeru istý čas. Takže ja úplne rozumiem tomu, že Robert Fico to tak ostro nevylúčuje, lebo on do istej miery reprezentuje aj voliča Štefana Harabina, toho, ako to hovorí, národne, národno, nacionálne, vlasteneckého. Národnoblastenecké. Národno vlasteneckého, ďakujem, ty si to dobre pamätáš. národno vlasteneckého voliča. Ale ja si v jednej veci nesúhlasím s Lukášom. Ja si, vôbec, ja si viem predstaviť, že to vôbec nie je hra od Andreja Danka. Podľa mňa, aj keď sme videli ich kooperáciu sns a Hrabina v prezidentských voľbách aj ešte Štefan Hrabin, ako sa vyjadruje ako Slovenskej národnej strane, to sú asi aj kvôli tomu spoločnej spoločne voličskej základni, to sú ja si viem úplne predstaviť, že oni by ho tam reálne dali, tá sns kvôli získaniu vlastných politických bodov. Vypýtali by si od Haraby na nejaký, že podporíš SNS-ku v najbližších voľbách. Ej, a my ťa dostaneme do súdnej rady. Že to podľa mňa môže byť úplne že reálny záujem. Nie len, len trolling Andreja Danka v zmysle vytvárania nátlaku a robenia zle, aby som ja dostal moju stoličku predsedu Národnej rady. Podľa mňa je úplne, že že reálne, no, že tam čo by ale tam z toho chceli? mal smer a hlas, keby, keby v tomto vyšli Andrejovi Dankovi v ústrety? Myslíte, že, že by to zobchodovali s ním? Jedine to, ale ja súhlasím s tým, že smer a hlas budú skôr proti Harabinovi. Len hovorím, odpovedám na to, čo povedal, povedal. že to podľa teba to Danko berie ako trolling koalície. Nie, že tam reálne chce dostať toho Harabina no, Alebo ja myslil, urobiť že to... niečo, že teda jeho vysunie dopredu a použiť to, použiť to ako žetón aby mu koaliční partnery vyšli. Možno aj Možno niečo. A potom vôbec nie je vylúčené, že ten Danko by tam rád naozaj mal harabina v súdnej rade, reálne. Hej. Mohlo by mu to získať ďalších voličov, ktorí teraz volia republiku napríklad, alebo iné strany. Ja Danko som tomuto harabinovi, ktorému vy veríte, pomohol do významnej štátnej funkcie. Volte SNS a harabík povie, volte SNS. Mhm. Andrej Danko je môj človek, to je podľa mňa úplne logické napríklad táto úvaha. Ficová vláda v stredu schválila zákon o slovenskej televízii a rozhlase, na ktorú sa má zmeniť súčasná RTVS. Premiéra ministerka kultúry Martina Šimkovičova by chceli, aby bol do leta tento návrh schválený. Do začiatku leta teda. Čo bude pre mediálny svet na Slovensku znamenať toto ovládnutie verejnoprávnej televízie? No ja to budem zase za zlého, Mišo na mňa za chvíľku, bude so mnou ostro polemizovať, tak ako pri tej, pri tej generálnej prokuratúre, kde ale teda beriem naozaj tomu, že teda ty sa o to zaujímaš teda intenzívnejšie než ja. Ale pri RTVS myslím si, že až tak veľa to s mediálnou krajinou neurobi. A to preto, lebo um, tá RTVS um, nebola, ona ne, ona nebola, ona, ona bola fádna, povedzme si otvorene, že ona je dlhodobo fádna predovšetkým. Um, aj keď boli vždy v minulosti pokusy alebo opakované pokusy ovládnuť ju a vieme, že pred že počas to bola tretia vláda Roberta Fica, kedy sa stal Jaroslav Rezník šéfom, tak tiež SNSK mala veľké očakávania od tejto zmeny a vidíme, ako to, že to dopadlo Uh, úplne inak. Čiže, čiže nemyslím si, že dnes je verejnoprávna televízia taká dôležitá ako možno ešte v 90. rokoch, kedy naozaj všetci pozerali buď, buď STV, Slovenskú televíziu vtedy, alebo ešte tu bola Markíza a potom už tu nebolo nič. Dnes už naozaj, ja nechcem podceňovať to, že je tu uh, veľká časť divákov, povedzme nad 50, nad 60 rokov, ktorí príjmajú informácie hlavne z verejnoprávnej televízie ale hm, popri tom vieme, že pre zvyšok spoločnosti vznikli úplne iné kanály, napríklad aj Postoj TV, hej, že mnohí si pozerajú k politike to, čo hovorí Postoj TV alebo nejaké iné denníky, ktoré majú svoj YouTube kanál, než aby uh, čakali, že čo ponúkne RTVS a je ešte možné, že, si, že aj keď si tu RTVS podvolia a zmenia na svoj obraz na obraz Andrea Danka a Martiny Šimkovičovej, tak ešte je možné, že si aj urobia s tým hambu, lebo to nemusí byť nejaké to nemusí byť nejaká sofistiko sofistikované politikárčenie alebo sofistikované nádržanie vlády, ale môže z toho vzísť naozaj niečo, čo bude možno prvoplánovo trápne a, a obráti sa to úplne proti ním. Neotrasie to teda mediálnou krajinou? Tak prvá dôležitá poznámka podľa mňa je, že, že Lukáš, ja si posúhlasím úplne v tom, sa zhodneme, že, že, akú pozíciu tá telka posledné roky má. Hovorím špecificky hlavne o slovenskej televízie, menej o, o rozhlase. A, a, tak to je naozaj to, to, je slabé médium. To nie je médium, ktoré by často prinášalo nové informácie napríklad, je, z čoho čerpajú aj ostatní. Čo, v, v českej televízii sa to deje bežne. Česká telka príde s novou informáciou že by sme citovali RTVS niekedy. Možno v debatách, keď niečo ja, osnú, aj nejak, to často nie. Ja, ja, teda si pomá... ja si teda prihrajem našu polievy a ja mám častejšie pocit inak, že možno postoj otvorí nejakú tému, ktorú potom ďalej rozoberajú iné médiá, než že by som zachytil, že by to robila RTVS. Ale samozrejme, toto je len jeden, toto zaujaty, no. A toto je len jeden zo znakov. Aj toto hovorí o spravodajstve napríklad, že ak je, ako je kvalitné to spravodajstvo, ktoré robia. Potom sú ďalšie veci, však to má prinášať nejaký kvalitný program voľnočasový, politických diskusí, ďalších vecí, menšinových vecí, ktoré by sa nedostali do komerčných televízií. A, a myslím, že veľa ľudí sa zhodne na tom, že tá, tá televízia neplní tú svoju verejnoprávnu funkciu už dlhé roky dobre, alebo na dostatočnej kvalitatívnej úrovni. A, a otázka ale je, že, že čo to teraz znamená pre túto situáciu, keď chcú Dankovci spraviť takéto zmeny. Oni chcú vlastne tú telku ovládnuť, chcú tam mať svojich ľudí, chcú tam mať obsah, ktorý sa im páči, chcú tam mať spravodajstvo, ktoré nebude im škodiť, nebude ku ním kritické. A toto je, toto, to sú dve poznámky, že, že napriek tomu, že to nie je telka, za ktorú by bolo treba ísť, že, že sa byť za každú cenu, <laughs> lebo, lebo prídeme o slobodu a demokraciu v tejto krajine, tak podľa mňa treba bojovať za to, aby verejnoprávna televízia sa nestala o mnoho viac ovládania nejakou politickou silou to je extrémne škodlivá vec. Napriek tomu, že tá telka nie je silná a taká ako česká televízia napríklad, to je dobrý príklad, ku ktorom by sme mali vzliadať, tak tá telka, treba bojovať za to, aby sa tá telka nestala nástrojom v rukách konkrétnych politikov. To je, to je naša televízia. No hej, len, my na ňu pla vieš čo? My platíme. Vieš čo, na to by ti mnohí diváci... Mnohí... My no. nemôžeme podporiť vytvorenie nástroja, ktoré bude Slovensku škodiť. Dobre, ja ti na to odpoviem. A to, to, toto budú ľudia písať pod týmto videom. Mnohí naši diváci, ktorí nás vydržali teda sledovať až doteraz, budú, budú namietať, že dobre, ale tak ako by nemala verejnoprávnu televíziu v princípe ovládať žiadna politická garnitúra, nemala by byť ani ideologicky jednofarebná. A teda toto je argument, ktorý je často znášaný voči RTVS, že je možno príliš progresívne. Ja osobne si ten dojem nemám, lebo áno, má tam Havran svoju reláciu, rovnako ako má náš ex-kolega Jaro Daniška. Čiže nemám problém, aby takéto dve uh, relácie s, uh, s moderátormi odlišného zamerania tam fungovali. Ja osobne nemám ten dojem, ale zase napríklad, keď, keď si začal hovoriť o tej Českej televízii, áno, ona je oveľa profesionálnejšia, možno najprofesionálnejšia v tom stredoeurópskom priestore, ale... Uh, Práve už aj v českej televízii vidím zase a práve v publicistike trend, ktorý je už dlhé roky vidieť v prípade BBC alebo v prípade nemeckej verejnoprávnej televízii. A veľa sa o tom v týchto krajinách diskutuje, že tie, pro, že tie televízie síce sú politicky nezávislé, ale sú ideologicky jednostranné, sú, sú to proste, sú to lavicovo-progresívne televízie, ktorých aj zloženia redakcie sa, vzhľadom toho, že keď sa robia nejaké prieskumy, že koho, koho tí, tí novinári volia, tak sú to, sú úplne inde, než sú vôbec tie spoločnosti nemec, či už nemecká alebo britská. A to znamená, že ja som veľmi skeptický k tomu, ako bolo by to veľmi pekné, keby sme to mali, ako sa píše aj v zákone, že verejnoprávnosť a všetky skupiny by boli reprezentované a profesionálne a nadhľad, ale v praxi, vidím, že aj za, v praxi, keď vidím, že aj tie západoeurópske verejnoprávne televízie proste sa v tomto smere úplne zopsuli a stali sa sice nie politicky manipulované, ale ideologicky jednostranné, tak e, som veľmi skeptický, že RTVS sa dá zachrániť. Ale Lukáš, o tom nie je debata proste to je trošku slamený padák, lebo tá debata teraz nie je o tom, o tom. to je samozrejme špecifický problém, ktorý sa dá riešiť napríklad zložením programovej rady. Že dobre nastavíš to, akí ľudia majú byť v programovej rade, čo dohliadajú nad výstupmi tej televízie, že budú tam ľudia z konzervatívnejšieho spektra, z liberálnejšieho, že bude predbiehať tá diskusia tam. Ale teraz je diskusia o tom, že sa to stane, že ta, tá televízia a rozhľad sa stanú slúžkami konkrétnej politickej Hej. moci. To je iná otázka. To neznamená, že keď sa nám teraz nepáči, neviem, keď tam bol Vašomika šéfom televízie a Lukáš Diko šéfom spravodajstva, tak tam bolo veľa mladých novinárov, ktorí boli že naozaj že progresívne zameraní a tak ďalej. A mnohým konzervatívnejšie zameraným ľuďom sa to nepáčilo, oprávnene. Hej, otázka je, do akej miery a kde sa to prejavovalo. Ale však to sa nerieši tak, že teraz príde SNSK, vezme tú zle fungujúcu telku a rozhlas a spraví z toho svoju slúžku. Lebo o to ide. O to podľa mňa ide. No to to, to, to svedčí to o, o tom, že tá, že, tá inštitú, že tá inštitúcia je slabá dlhé roky. A čo, ona... čo dobre, ale ty si nepovedal v tom svojom prvom vstupe, že čo to, aký je praktický výstup tohto tvojho uvažovania. Ale tak povedz, ako, že, no, ja ja dobre, výstup. dobre, ako z pohľadu, keby som bol, keby som bol že marketingový poradca opozičných strán, tak no, áno, áno, zamerajte sa, urobte čiaru okolo tej, urobte obranný val okolo tej RTVS, lebo politicky je to mobilizujúca téma, opozícia po prezidentských voľbách a predtým zase dlho sa riešil trestný zákon, tak potrebuje zase nejakú politickú tému, kiak, ktorý môže sa vyhraňovať voči alebo byť do vlády. Čiže keby som bol politický marketer opozície, opozičných strát, tak im poviem jasné, treba ísť na barikády za RTVS a za jej domňovú nezávislosť. Ale keďže som tu ako redaktor a mám teda výhodu, nadla, výhodu nejakého odstupu a, a možnosť povedať si svoj vlastný názor, tak ja si myslím, že no, áno, že, že, že ak, ak sa im to podarí bez boja, tak ovládnuť teda tú televíziu, hovorím. ak sa vládnej koalícii podarí bez boja ovládnuť tú, tú televíziu, tak áno, môže ich to posmeliť m, pri snahe dobiť alebo podrobiť, podrobiť si veľmi brachiálne možno inštitúcie, ktoré sú veľa dôležité. Dôležitejšie hovorili sme o najvyššom súde, napríklad o ústavnom súde. Ale samotná RTVS, ja si myslím, že dnes je jednoducho jej, jej relevancia sa blíži nule. možnože že ešte viacej by som išiel na barikády v prospech rozhlasu, kde naozaj vidím, že ten si drží vysokú úroveň. A jednu vec ešte by som chcel povedať, že um, pozri sa, verejnoprávne televízie v celej Európe sú relikt z čias, kedy si mal naozaj jednu, dve vysielacie frekvencie a samoz, mal si teda obmedzený počet tých uh, televíznych kanálov a tým pádom malo zmysel mať teda štátne, aby štát e, prevádzkoval televízne vysielanie a aby sa snažil vyskladať ho tak, že bude tam nejaký šport, nejaké náboženské vysielanie, niečo pre deti a pre mládež, nejaké dokumenty, nejaké filmy, proste pre, z každého rošku trošku. Ale dnes máš, už len keď si vezmeš samotnú televíziu, ani nemusíme ísť na internet, tak máš špecial, žijeme v dobe špecializovaných kanálov. Už keby napríklad sa rozhodla že predstavme si, že progresívci ovládnu RTVS a, a zrušia náboženské vysielanie. No tak áno, je to, zafrufrali by sme si, ale tak máme TV Noé, máme TV Lux, e, môžeš si na internet, môžeš si pozrieť na YouTube priamo, mnohé farnosti tam majú bohoslužby, môžeš pozrieť bohoslužby od rána do večera. Keď chceš šport, máme športové televízie, ktoré od rána do večera vysielajú šport, komerčné. E, máš e, televízie, ktoré vysielajú len kreslené rozprávky pre deti. to znamená, je, že... že... tak ja viem, ja... Poči, ja som... jesen, moje, libertariánske, mi, moje libertariánske inštinkty mi hovoria, no, toto, že keby toto, sme to zrušili to... alebo sprivatizovali, tak škoda mala a žiaľ krátky. Ja to, Nie to, odpustia som čakal, to som čakal, že toto povieš. A teraz ma teda priklincuj. To som chcel, aby si to povedal. Nie, ja s tebou nejdem polomizovať ohľadom rušenia RTVS, lebo to je akože zaujímavá myšlienka. Ani sa aj až tak nebránim ja, si len, ja len hovorím, že podľa mňa podceňuješ tú jej pozíciu v súčasnom svete. Napriek tomu, že nie je kvalitná, mm. tak jej pozíciu podceňuješ. Je to stále televízia a rozhlas, ktoré majú pekné čísla sledovanosti. Potom žijeme vo veľmi špecifickom čase. Žijeme v čase, keď je dosť pravdepodobné, že dve najväčšie komerčné televízie, Markiza a JoJ, jednoducho budú politicky irelevantné. Mm. Tí politici robia cez ich majiteľov všetko, čo môžu, aj majiteľi, aj proaktívne, lebo ich prvým cieľom je zarábať aby neboli v konflikte s tou štátnou mocou. To znamená, Aha. ja si myslím, že aj Jojka, aj Markiza sú stratené z hľadiska politického spravodajstva, politických diskusií, kritických tým politikom. Ja si naozaj myslím, že to je otázka času. A, a práve v, takom, v takomto priestore je strašne dôležité, aby tu existovalo nejaké také médium. Neviem, či to dokážu hneď tie weby a tie, tieto naše youtube diskusie túto potrebu pokryť. A práve to je tá ideá tej verejnoprávnej televízie, že že má investigatívu, napríklad. A ah, tu práve ne? nemá? Al, má nemá, RTVS ale že by mala mať. Ja si pamätám, že, že nejaké že tam ma... pred rokmi, niečo sa mi hmli marí, že ale práve že to spôsobovalo všelijaké žaloby ale ja to, ale ja a že potom je. O samotná televízia od toho ustúpila. Opravdu ma ak sa milím, ak si to pamätám, ale... nie ja ti hovorím toto, že podľa mňa je v dnešnom čase ešte dôležitejšie mať fungujúcu verejnoprávnu televíziu. Nie mm -hmm. takú, aká je dnes RTVS. Hej? V tom, že kým v minulosti to napríklad suploval Markíza. Nepamätáme si, však dlhé roky STV bola o ničom. Áno. tá vždy bola... V ani biznesový... a vtedy ešte v áno, 90. rokoch, kedy teda... áno, že sa tam aj tie biznisové záujmy dosť a tak, ale že Markíza, historicky Markíza bola ten protipol tej politickej moci. Mm. Hej. A si predstavme, že teraz je to veľmi blízko tomu, že to skončí. Markíza už nebude že kritická k politikom, hej, že to skončí. Tak a vtedy ešte chce SNS ovládnuť aj RTBS a už len z toho dôvodu, podľa mňa aj tá RTBS je stratená. Je to si povedzme teraz na rovinu, že podľa mňa to už nie je vybojovateľné ani pre politickú opozíciu, ani pre občianskú verejnosť, ale tá jediná vec, ktorú sa snažím povedať, že ten boj sa musí odohrať. Musí sa bojovať za to, aby s tým súhlasím. Za to. Aby, ja, ja, s tým súhlasím, že, že ten boj sa, asi nejaký boj sa tam musí odohrať preto, lebo keby sa tam žiaden boj neodohral, tak vládna koalíciu, vládnu koalíciu by to posmedlo v tom, aby podobne brachiálne sa snažili ovládať ďalšie a dôležitejšie inštitúcie. Podľa mňa v štáte. ani toto nie je ten hlavný argument, podľa mňa, lebo oni to aj tak spravia, aj tak sa budú snažiť ovládať aj tie ďalšie inštitúcie v štáte. Ja si myslím, že to je dôležité z hľadiska nastavenia občianskej spoločnosti. Že, proste, že spoločnosť vyjadriť nesúhlas, že takto my nechceme, alebo nejaká časť. Takto mm. nechceme, aby, my nechceme, aby tu politické strany ovládali tú telku. To je dôležité povedať, že, lebo nakoniec to bude podľa mňa takto, že tie telky podľa mňa padnú, všetky tri veľké že už nebudú politicky kritické, už tam nebudú zaujímavé politické diskusie, skôr také nezáživné, sem tam tam zaznie niečo také, že ten moderátor sa niečo opováži opýtať wow. kritické k tým politikom. No ale keď sa toto deje, aj v histórii Slovenska máme tie príklady, tak tak ľudia reagujú. Vznikne niečo iné. Niečo, čo bude túto potrebu ľudí naplňať potom, aby bolo funkčné ostré médium, ktoré bude no, A na to stôl. ti ja poviem, aj teda, že ako sa na to, ako o tom rozmýšľame my v redakcii, že ak RTV spadne, tak zase to bude napríklad možno aj šanca pre postoj TV ponúknuť niečo ďalšie, nejaký ďalší obsah, niečo viac, možno ponúknuť občas aj nejaký dokument. Nielen takéto diskusie. To nie, by sa tešil, že padne no, no, akože, no ale to nie, nie je tak, že konečne, lebo my môžeme existovať uh, aj popri tom, aj popri RTVS, či nebude bude RTVS akákoľvek, ale len chcem teda povedať, chcem povedať uh, že mm, nebude to koniec uh, nejakej spravodajskej pestrosti na Slovensku, ak ju aj vláda ovládne. Bude to tragické, bude to tragické kvôli tomu, akým takým mocensko, takým, takým mocensko brachialným spôsobom to vláda k tomu vláda pristupuje ale ako z hľadiska názorovej pestrosti a kvality žurnalistiky, tak to proste ne, ne, nebude mať až taký dopad si Nie. myslím ja Ale ja si myslím, že to bude výrazne to prispieť k zníženiu kvality spravodajstva v televíznom priestore že to politicky kritické spravodajstvo v televíznom Ktoré, priestore Ale sa zhodneme, že doteraz ani doteraz také nebolo v Markíze No v bolo možno až príliš aktivistické, to zase vieme, že... Ale teraz podľa mňa nebude žiadne kritické. Ani v RTVS, ani v Markíze, ani v Jojke. Že toto sa deje. A to je smutná vec. Ale sa, nedá, To sa nedá úplne rýchlo a ľahko nahradiť tá diera cez YouTube a tak cez telky, ktoré V prvom rade to robia ľudia, to kritické to aj v prípade napríklad tej Markízy alebo Jojky. A veľmi... Videli sme aj v minulosti že keď uh, určité médiá boli ovládnuté určitými finančnými skupinami, tak uh, keď sa potom kľúčoví ľudia zdvihli a zobrali sa, tak to inak vzniklo, však konec koncov aj Denník Sme v 90. rokoch, uh, že jednoducho po ovládnutí Smeny, myslím, mocenskom, tak sa jednoducho tí kľúčoví redaktori zobrali a vytvorili Denník Sme. To znamená, vznikne zase niečo iné, lebo sú to ľudia, ktorí vytvárajú ten obsah a zase je tu aj dopyt zo strany uh, čitateľov, divákov. Vždy tu tá, ten nejaký dopyt po nejakej kritickej žurnalistike, kritickej voči tejto garnitúre, bude. Takže v tomto zmysle sa nebojím, aj keď samozrejme, že to istý čas trvá, kým také tie alternatívy vybuduješ, keď padnú existujúce tie existujúce médiá. Dobre, prejdeme k poslednej otázke. Tá sa týka vojny na Ukrajine a v súvislosti s ňou veľmi dôležitý, dôležité schválenie dlho očakávanej pomoci. Viac ako 60 miliard dolárov pre Ukrajinu nastalo v americkom kongrese. Ako môže tento balík ovplyvniť reálnu situáciu na fronte? No tak, že ako nemyslíme si, že, že Ukrajina môže prejsť do ofenzívy len preto, že dostane tento balík pomoci. K čomu ale ten balík pomoci prispieje to, aby sa Ukrajine tá frontová línia nezrútila. Vieme, že, že možno už v týchto hodinách tá pomoc ona bola reálne niekde v Polsku už nachystaná. Čakalo sa naozaj len, že to prejde obomi komorami Amerického kongresu. Takže tá pomoc možno už teraz mierí na Ukrajinu a umo umocní, umožní troška vyrovnať tú palebnú prevahu, najmä v dielostrelectve, ktorú má ruská strana. Rusko to má aj teda nielen tým, že má možnosť teda páliť zo svojich vlastných zásob, ale má obrovské dielostrelecké zásoby zo Severnej Kórei. To znamená, že táto pomoc umožní Ukrajine udržať frontovú líniu, ale asi to nebude stačiť na to, aby mohla prejsť do ofenzívy. Vidíš to podobne? No, tak ja sa spolieham na názor kolegu, ktorý sa týmto témam pravidelne venuje so svojím skvelým hosťom Andrejem Žiarovským. Ja len obligátna poznámka, že táto pomoc mala prísť už oveľa skôr. Že tam naozaj o mnoho životov ukrajinských vojakov aj civilistov prišli Ukrajinci kvôli tomu, že to meškalo. A, a prišli aj o viacero, však ja sledujem samozrejme vývoj na fronte, každý deň si o tom študujem, že kam sa to posunulo prišli aj o mnoho strategických pozícií na tom fronte. Vďaka tomu, že nemali dostatok delostrelských nábojov napríklad. Ja by som tu aj vyzdvihol tú slovenskú akciu na podporu Ukrajiny. Myslím, že k tomuto času, keď nahrávame túto reláciu, tak sa tam vyzbieralo koľko? 3 milióny, Už 3 5 ,5 milióny, 3, 700 tisíc eur. Takže skoro 4, 4 milióny. Zaznievajú také názory, že, že keby sa za to nakúpila dielostrelická munícia, tak proste Ukrajina to vystriela za jeden deň možno, alebo za necelý deň. Ja hovorím, že ak, ak radoví Slováci, slovenskí občania, vďaka tejto pomoci eh, pod, pomôžu Ukrajine udržať sa, hoci len o deň dlhšie, sme malá krajina, a to je občianská iniciatíva, tak eh, je to plus, pretože naozaj pomáhame nášmu susedovi, ktorý je napadnutý, eh, ktorý vedie spravodlivú vojnu za vlastnú záchranu, za vlastnú existenciu, v tom, aby v tomto zápase obstali a neboli prevalcovaní. Dve poznámky. Prvá je to tuším, že druhá najúspešnejšia zbierka v histórii Slovenska po tom, ako v Prešove tuším, vyhorel ten panelový dom. Uh -huh. a, takže to, to je dôležité vedieť, že to je, naozaj to má veľký ohlas. A, a druhá poznámka, že áno, platí asi, že keby sa tých tisíc neviem koľko nábojov kúpilo za tie peniaze, tak to <laughs> Ukrajina vystrela za pol dňa približne. Lenže som zachytil som v denníku len zaujímavú diskusiu o tom, čo to znamená. To je, že za pol dňa na celej šírke, celej dĺžke toho tisíc, vyše tisíc kilometrového frontu. Tých tisíc delostorovských nábojov na nejakom konkrétnom mieste frontu, kde je vo veľkej nevýhode Ukrajina, znamená veľmi veľa. To zase akože to, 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 to pozor, že čo to číslo znamená pre to dané Hej. miesto, kde Hej. sú tie náboje. A ja myslím, a že že ja už teraz počujem dopredu teda, alebo teda, už teraz vidím, že nám budú písať pod videom, že ako môžeme my kresťania teraz podporovať nákup munície a, a, a zabíjanie a predlžovanie vojny. Ty si nepovedal, že to podporuje. <laughs> Nie, ale spodal som, že že je to, že treba to vyzdvihnúť. Nie je to samozrejme taký balík ako čo schválil americký kongres, ale proste každá pomoc sa počíta, ale teda toto nie sú prostriedky, ktoré pomáhajú predlžovať konflikt. Toto sú prostriedky, ktoré majú pomôcť Ukrajine brániť sa, brániť svoju existenciu. A, a je veľa historických paralel, ktoré sa zvádzajú a hovorí sa, že malo, podľa mňa málo ľudia si uvedomujú, a to, to je také, si spomínal toho Andria Jarovského, to je podľa mňa a, také ponaučenie z väčšiny vojnových konfliktov v histórii, že Ľudia majú tendenciu, že keď sa, na, keď sa vo vojne darí, tak ľudia majú tendenciu už, už vidieť, že smer, smer, cesta k víťazstvu je jasná a priamočiara. A keď sa chvíľu nedarí, tak ľudia majú pocit, že teda to ide zle. A v histórii máš veľa takých prípadov, napríklad v amerických dejinách Valley Forge jednoducho kedy takmer kedy celú zimústva počas americkej vojny za nezávislosť armáda Georgea Washingtona mrzla niekde proste a, a hrozilo, že sa rozpadne jej boja schopnosť a kopec ľudí tam pomrelo. A napokon tú vojnu za nezávislosť vyhrali a vyhrali aj vďaka tomu, že tým americkým osadníkom prišli proti Britom na pomoc Francúzi. To znamená, že Amerika dnes vo vzťahu k Ukrajine zohráva možno podobnú situáciu ako Francúzsko, keď pomohlo... V Amerike v jej vojne za, os za nezávislosť od, od Veľkej Británie. Hej. Vieme, druhá svetová vojna, Briti boli, Hitler po páde Francúzska, v podstate celý jeden rok ovládal väčšinu Európy a Británia s Churchillom na čele stála voči nemu osamotená potom 22. júna 1941 Hitler prepadol sovietský zväz, tak už to boli Briti a Stalin a Briti a Sovieti spolu. No a trvalo ďalší pol rok, kým Japonci nenapadli Pearl Harbor a, a Hitler nevyhlásil Amerike vojnu a pripojili sa aj Američania. To znamená, že, že to, že sa momentálne Ukrajine nedarí, alebo že máme za sebou možno, možno pol rok, kedy sa Ukrajine veľmi intenzívne nedarilo na tom fronte, napriek tomu väčšinu tých pozícií uhájila, tak to neznamená, že tá vojna je prehratá. Hej. Možno, že tá americká pomoc je príznakom toho, že tá vojnová šťastie na, na boisku sa obracia smerom k ukrajinskej strane. A teda cieľom možno samozrejme je na Ukrajincoch, aby si stanovili, že či ešte je realistické, že obnovia svoju suverenitu na celom svojom území, ako bola pred rokom 2014. Možno je to nepravdepodobné, ale jednoducho, už ty, tým, že sa brániš, to je ako pri tej obrane RTVS a obrane inštitúcií, že, že asi tam treba zviezť nejaký boj, aj keď tá inštitúcia je o ničom, aby, povedzme, si vládna koalícia, aby, aby potom nebola podzbudená. Nie všetky pozbudená. boje sú zbytočné. Presne tak, veľmi dobre, veľmi dobre, Michal. Presne, nie všetky boje sú zbytočné a minimálne, aj keby frontová línia zamrzla na tejto hranici a, a vznikla by podobná situácia ako možno na korejskom poloostrove, tak um, má to svoj zmysel a Ukrajina by v takom prípade uhajila svoju samostatnosť a tým by bolo aj keď možno obratá o tie východné územia, ale bolo by to vždy lepší výsledok, ako keby sa úplne zrútila ukrajinská frontová línia a e, rusy by pochodovali do Kieva. Ďakujem za vaše vyjadrenia a postrehy. Určite všetko dôležité budeme v postoji sledovať aj v ďalších dňoch a ďakujem a dovidenia na budúce. Pekný deň. Dovidenia.